Pán Knežko, o aké pojednávanie dnes išlo a po koľkých rokoch sa uskutočnilo? Uskutočnilo sa po 8 rokoch a išlo o to určiť, či naozaj bolo poškodenie domu spôsobené nezabezpečenou stavebnou jamou stavebníka Bašternáka, o ktorom je všeobecne známe, ako stavia svoje stavby. Prečo sa to pojednávanie uskutočnilo až po 8 rokoch? Bolo problematické získanie znaleckého posudku, pretože ten, ktorý robil znalecký posudok, ho robil príliš dlho a nakoniec sa tejto práce vzdal. Ja keď som ho stretol, tak mi nechcel vysvetliť, prečo sa toho vzdáva, ale bol veľmi vystrašený a doslova sa triasol. Predtým mal nejaké zlomeniny, ktoré utrpel vraj na zľadovateľom úseku a ja nie som si istý, či ešte mu niekto pri tom nepomáhal. Teda vy na súde tvrdíte, že pán Bašternák vám tým, ako staval svoju opulentnú vilu vedľa vás, poškodil váš dom? Áno. Nezabezpečil stavebnú jamu a prišlo pohnutiu domu, popraskali obklady, steny, zrkadlo v kúpeľni a niektoré priečky. Takže určite tvrdím, stalo sa to v noci zo 7. na 8. februára roku 2009. Svedok je môj brat, ktorý žiaľ už nežije, ktorý bol vtedy v dome. My sme boli na zahraničnej ceste, ktorý počul veľký hluk a následne, keď sa išiel pozrieť po dome, tak zistil neobvykle rozšírené praskliny po veľkej časti domu. Pán Bašternák dnes prostredníctvom svojej právnej zástupkyne z Bonaparte namietal, že teda tie praskliny tam mohli byť už skôr a že jeho jama nebola taká hlboká, ako uvádza znalec, alebo nejaký výškový rozdiel tam namietal. Mám fotografie, ktoré sú z nezabezpečenej jamy, z času, keď kvitne orgovan a v času, keď nie je žiadna vegetácia a jama je rovnako nezabezpečená. To znamená, že tých 7 alebo 15 dní je beletria, ide možno o rok, možno viac. Minimálne však mesiace medzi májom a povedzme nejakým februárom.